Putinovej armáde práve niečo prasklo. Jeho vojaci hromade dezertujú po tom, čo boli vystavení podmienkam v armáde, ktorá je v horšom stave, než bola kedykoľvek v celej svojej histórii. Temná prítomnosť teraz visí nad týmito vojakmi. Prítomnosť, ktorá im vysáva ducha a ničí dušu. Berie im akúkoľvek vôľu bojovať, ktorú možno kedysi mali. A bude to ešte oveľa horšie, pretože Ukrajina sa pripravuje otočiť nôž v rane a premeniť boisko na peklo. To všetko, zatiaľ čo je Rusko čoraz zúfalejšie. Toto je najšokujúcejšie. Ruskú armádu neničí Ukrajina, ale samotné Rusko. Zoberieme vás do obliehaného mesta Časivý Jar, ktoré sa nachádza v Donetskej oblasti. Časivý Jar je strategicky dôležité miesto, pretože sa nachádza na vyvýšenine. A s vyvýšenou polohou prichádza možnosť ostreľovať okolité oblasti delostreľackou paľbou, lepší prehľad o boisku a väčšia kontrola nad FPV dronmi. Rusko chce Časivý Jar. Chce toto mesto veľmi. Až do takej miery, že už falošne tvrdilo, že ho dobilo. To možno chápa len ako snahu povzbudiť morálku vojakov poslaných zomrieť pri dobíjaní Časivý Jaru. Časivý Jar je stále väčšinou pod kontrolou Ukrajiny a ruskí vojaci tam vyvolávajú chaos vo vlastných radoch. Majú už dosť temnej prítomnosti, ktorá ich ťaží. Tá prítomnosť nie sú ukrajinské drony. Hoci tie budú vždy faktorom, je to niečo oveľa prapôvodnejšie. Niečo, o čo boli títo vojaci pripravení, ale čo potrebujú na prežitie. Nezáleží, že bojujú vo vojne, všetci vieme, čo to je a potrebujeme to na život. Je to jedlo a voda. A Rusko neposkytuje ani jedno vojakom, ktorí majú dobiť to, čo samo Rusko považuje za jedno z najdôležitejších miest v tejto vojne. Správa zo 16. februára na Ukraine Today cituje tlačového dôstojníka 24. samostatnej mechanizovanej brigády kráľa Daniela, Konstantína Melnikova. Hovorí, že hoci má Rusko stále rovnaký cieľ, aký malo vždy, pokiaľ ide o preniknutie cez ukrajinskú obranu v Časivý Jare, snaží sa tento cieľ dosiahnuť, pričom svojich vlastných vojakov necháva pod hrozným temným mrakom. Ich velenie odmieta posielať im drony so zásobami, muníciou alebo dokonca vodou. Ľudia tak sedia v týchto úkrytoch celé týždne, niekedy aj dlhšie, bez jedla a vody. Nová stratégia Ruska zabíja Putinové jednotky. Cieľom je vyslať malé infiltračné tímy, zvyčajne 2 až 3 vojakov, za frontovú líniu do ukrajinského tylu. Títo vojaci tam nie sú na boj, okrem občasných prepadov, musia sa jednoducho usadiť a dúfať, že posily prídu ako ďalší vojaci a občas obrnené vozidlo, ktoré rozšíri malú medzeru v ukrajinskej obrane. Rusko túto stratégiu využívalo na propagandu, keď falošne tvrdilo, že obsadilo územia. Zároveň sa však spolieha, že infiltrátori tam zostanú dni či týždne. A aby to fungovalo, títo vojaci môžu potrebovať len tie najzákladnejšie veci, ktoré každý človek potrebuje na prežitie. Rusko odopiera svojim vojakom základné potreby, aj keď nad nimi nelietajú drony, čo má následky. Melnikov vysvetľuje, že niekedy to vojaci nevydržia a vzdajú sa. Naši vojaci občas zajmú nepriateľa pri protiútokoch. 24. brigáda v týždni pred 16. februárom zajala 8 hľadujúcich ruských vojakov. 60 zabila až 30 zranila, píše Ukraine Today. Najväčším nepriateľom ruských vojakov už nie je Ukrajina, ale ľahostajnosť ich krajiny. Ale pre tých, ktorí tomu venovali pozornosť, a to ako na Ukrajine, tak aj v samotnom Rusku, Putinov nezáujem o ľudí, ktorí plnia jeho vojnové ciele, nie je prekvapením. Tento nezáujem sa ruskému lídrovi vypomstí, ako čoskoro zistíte, ak budete sledovať ďalej. Stále to však nie je nič nové pre Rusko. Nedostatok jedla, vody a ďalších zásob nie je chybou, ale vlastnosťou. Niekoľko týždňov pred správou Ukraine Today zverejnila hlavné spravodajské riaditeľstvo Ukrajiny, HUR, na YouTube zvukovú nahrávku s ruským vojakom. Vojak vysvetlil, že jeho krajina ho vystavila takým podmienkam, že uniforma na ňom teraz visí ako na ramienku. Prečo podvýživa? Nejeme ani nepijeme. Keby som sa otočil bokom, ani si ma nevšimnete. Sťažoval sa vojak, že jednotka nedostáva jedlo. Toto je ruská armáda v 21. storočí. No, zaujímavé je, že vojak by na tom doma nemusel byť lepšie. Podľa Medúzy z novembra asi 1 z 9 Rusov nemá prístup k čistej pitnej vode. A to napriek tomu, že Rusko má jedny z najväčších zásob sladkej vody na celej planéte. Ani program za 2,5 miliardy dolárov na uvoľnenie potenciálu zásob nepomohol. Pravdepodobne preto, že Rusko by muselo minúť oveľa viac, aby pomohlo svojmu obyvateľstvu a Putin by radšej minul viac peňazí na svoju neúspešnú inváziu. Rusko sa ani len neunúva zabezpečiť správne zásobovanie vodou pre 1/9 svojho obyvateľstva.
Pre lepšiu predstavu, populácia Ruska je približne 143,5 milióna ľudí, čo znamená, že asi 16 miliónov jeho občanov nemá prístup k čistej pitnej vode. Prečo by mal Putin posielať jedlo a vodu na front, keď doma nerieši veľké problémy? Ruskí vojaci, ktorí sa pokúšajú okupovať Ukrajinu, si túto otázku položia sami. Keď si uvedomia, že ich krajina je temná prítomnosť nad nimi, ktorá už nie je len hrozbou. Pohotila ruských vojakov, keďže im Putin a jeho kumpáni odmietajú dať aj jedlo a vodu. Vojakom sa minulo aj základné vybavenie na peší útok. Denník Telegraf uviedol, že v novembri mnohých vojakov útočiacich pri Limane v Donecku posielali do boja bez prilieb a nepriestrelných hviezd. Je to nový trend, povedal vtedy Igor Komok, zástupca veliteľa 2. mechanizovaného práporu Ukrajiny. Uviedol, že z posledných 20 útočných skupín v Limane mali prilby len 4. Pre tých, ktorí si to sledujú doma, to znamená, že 80% z tých, o ktorých bola podaná správa, teda ruské útočné skupiny, nemá jednu z najzákladnejších súčastí vojenského výstroja, ktorú by mali mať. Iní ruskí vojaci majú ešte menej šťastia. V decembrovom článku denníka The Express sa uvádza, že Rusko neposkytuje niektorým svojim vojakom ani ponožky a spodnú bielizeň. Toto tvrdenie nepochádza z Ukrajiny, ale povedal ho ruský vojenský bloger Jurij Podoľaka. Jedna vec, ktorá ma teraz udivuje, je, a naozaj neviem ako, ale po 3,5 roku vojny naozaj nedokážeme centrálne zabezpečiť našej armáde ponožky a spodky? Podoľaka je v podstate nástrojom Kremľa. Tento muž sa narodil na Ukrajine, no stal sa kľúčovou súčasťou ruskej dezinformačnej vojny proti nej. Ak on odhaľuje, aká zlá je situácia so zásobovaním pre Putinové jednotky na fronte, potom to znamená, že veci idú naozaj zle. Dá sa povedať, že táto bezcitnosť znamená, že viac než pár ruských vojakov to na vlastnej koži zisťuje. Majú tmavo-hnedé stopy vo vlastných nohaviciach, ale žiadne nohavice nemajú. A je ťažké vytvoriť takéto stopy, keď ani nedostávajú jedlo. Vidíme tu recept na masové ničenie ruských vojakov, ktorý Ukrajina naplno využíva. Ak zostanete do konca videa, uvidíte to. Melníkov naznačil, že ide o kapituláciu veľkého počtu vojakov v časi jare. 8 zajacov, ktorých Ukrajina za týždeň zajala v regióne, zvyšuje rekord ruských vojakov mávajúcich bielou vlajkou, pretože tá vlajka začína pôsobiť, ako by bola jediným vybavením, ktoré im ešte zostalo. Ako uviedli médiá, United24 na konci roku 2025. Od začiatku Putinovej invázie Ukrajina zajala viac ako 10 000 ruských vojakov. Toto číslo, ktoré pochádza z koordinačného štábu Ukrajiny pre zaobchádzanie s vojnovými zajatcami, neodhaľuje všetko. Podľa tej istej skupiny bol rok 2025 rokom, v ktorom bolo doteraz najviac prípadov kapitulácie počas vojny. V priemere sa každý týždeň vzdáva Ukrajine 60 až 90 ruských vojakov a v auguste 2024 dokonca došlo k vrcholu, keď sa v priebehu jedného týždňa vzdalo až 350 vojakov. Od júna 2023 Ukrajina zajíma viac ruských vojakov ako rusko-ukrajinských, čo Kremľ nedokáže zmeniť. Kremeľ a jeho temná prítomnosť dávajú ruským dezertérom mnoho dôvodov nechať sa zajať. Mnohí z týchto vojakov nechceli bojovať, ale lákali ich veľké finančné zmluvy. Na front prichádzajú bez jedla, vody, prílieb, nepriestrelných hviezd či ponožiek a Putin stále očakáva, že budú bojovať. Samozrejme sa vzdajú. Namiesto riešenia problémov, ktoré spôsobili, že ruská armáda je na posmech. Rusko len trestá vojakov, ktorí sa chcú zdať a ktorí chytia. United24 uviedli, že niektorí vojaci, ktorí sa pokúsili vzdať 24. brigáde v časi jare, boli zastrelení. Nie Ukrajinou, ale ruskými FPV dronmi, ktoré ich zasiahli, hoci operátori videli, že ich údajní druhovia kráčajú so zdvihnutými rukami na znak kapitulácie. Je to chaos, ruská armáda sa požiera navzájom kvôli Putinovým neúprosným požiadavkám. Ako sa dozviete, ničenie vlastných ľudí smrteľnou kombináciou nedostatku zásob je bezohľadné. Putinová túžba žiť vo fantázii všemocného Ruska ho vedie na zúfalé cesty. Skôr než sa do toho ponoríme hlbšie, sledujete The Military Show. Ak ste sa ešte neprihlásili na odber, je na to vhodný čas. Takže Putinova zúfalosť, ako to teraz vyzerá. Získali sme mnoho informácií od britského ministra obrany Johna Healeyho na Mnichovskej bezpečnostnej konferencii. Podľa správy United24 Media z 16. februára Healey uviedol, že Rusko je pri získavaní vojakov pre upadajúcu armádu stále zúfalejšie a hľadá ich aj inde. Správy sa dostanú späť domov, nech sa Putin akokoľvek snaží tomu zabrániť. Vojaci na fronte, ktorí hovoria o zlyhaní Ruska zabezpečiť ich potreby, očividne ovplyvňujú nábor. Rusko stráca viac vojakov, než dokáže zmobilizovať.
Rusko v januári naverbovalo o 9000 vojakov menej, než stratilo v bojoch na Ukrajine. To opäť dokazuje, že Putin má doma vážne problémy s hľadaním ľudí, ktorých by mohol podplatiť, oklamať či presvedčiť, aby bojovali za neho. Úprimne, na základe toho, čo vieme, nás to nemalo prekvapiť. Keď pošlete hladných, smedných vojakov bez prilieba ponožiek, sú premrznutí, neefektívni a sú ľahkou korisťou pre ukrajinské drony. Závislosť od zahraničných vojakov je obrovská. Hilly tvrdí, že najmenej 17 000 vojakov zo Severnej Kórey bojuje za Rusko na Ukrajine. Títo vojaci, rovnako ako mnohí ďalší zahraniční vojaci Ruska, sú často verbovaní pod falošnými zámienkami a násilne nútení pod tlakom. Hilly v Mníchove uviedol, že si neuvedomujú, že sú určení pre ruský mäsový mlyn na fronte Ukrajiny. Bloomberg z tej istej konferencie dodal, že minister obrany Michailo Fedorov povedal, že ruský nábor je taký zlý, že krajina zaostávala nielen v januári. Za 2 mesiace Ukrajina zlikvidovala viac vojakov, než Rusko dokáže naverbovať. A nejde len o severokórejských vojakov, ktorých Rusko klame, aby zomreli na Ukrajine. Tisíce ľudí prichádzajú z krajín ako Pakistán, India, Nigéria, Senegal a Kuba, informuje Bloomberg. Mnohí zažívajú rovnaké klamstvá a podvody ako severokórejský kontingent Ruska. Kremeľ pravdepodobne sľubuje prácu, víza a občianstvo, aby získal tzv. Vojakov, ktorí sú v skutočnosti len ľudia, ktorí odišli do Ruska s nádejou, že si tam budú môcť vybudovať nový život. Putin ich namiesto toho pošle zomrieť na Ukrajinu spolu s ubúdajúcimi skutočnými Rusmi v armáde. O zahraničných bojovníkoch informovali aj CNN a France 24. CNN už v novembri zverejnila článok, ktorý odhalil, že Rusko klame a podpláca ľudí zo zahraničia na boj na Ukrajine. Podľa správy boli čísla malé. Dôkaz o 200 cudzincoch z 37 krajín pochádza od ukrajinských zajatcov. Nie je prekvapením, že tisíce až 10 000 nerusov bojujú v ruskej vojne, ktorú už Rusi nechcú viesť. Zmienenie 37 krajín ukazuje, že tie už spomenuté sú len špičkou ľadovca. Keňa, Nepál, Tadžikistan a ďalšie krajiny nevedomky poskytli mäso pre Putinov vojnový stroj v Južnej Afrike. V novembri úrady začali vyšetrovanie po tiesňových volaniach od 17 mužov, ktorí sa ocitli v bojoch na Donbase. Po príchode do Ruska France 24 uvádza, že neslávne známa Wagnerová skupina zohrala veľkú úlohu v nútení týchto zahraničných bojovníkov ísť na Ukrajinu. Tvrdí, že má dôkazy o vyslaní takmer 1500 ľudí na Ukrajinu z 35 krajín, najmä z Afriky, kde Wagner pôsobí. Vyše 300 týchto zahraničných bojovníkov už zomrelo. Skutočné čísla sú pravdepodobne oveľa vyššie, pretože Rusko zašlo až tak ďaleko, že si zriadilo podvodnú cestovnú kanceláriu, ktorú používa ako súčasť svojho klamlivého plánu na privádzanie zahraničných bojovníkov na Ukrajinu. Keď hovoríme bojovníci, myslíme tým potravu pre dela. Ak chcete hovoriť o chaose na frontovej línii, tak toho dosiahnete. Predstavte si nočnú moru, do ktorej títo nič netušiaci zahraniční vojaci vstupujú. Už aj tak vystrašení po príchode na Ukrajinu. Skončia s veliteľmi, ktorí ich posielajú na smrť a so spolubojovníkmi, s ktorými sa nedorozumejú. Spôsobia to jazykové bariéry. Najzložitejší rozkaz bezcitného veliteľa by bol ukázať smer a v podstate odsúdiť vojaka na akúkoľvek smrť, ktorá ho čaká, keď sa priblíži k ukrajinskej pozícii. Ak ruskí vojaci nedostávajú ani jedlo, vodu alebo vybavenie, sotva sa dá predpokladať, že títo zahraniční bojovníci dostávajú takéto tzv. Luxusy. Putin zo zúfalstva buduje armádu, ktorej nemôže veliť, aby nahradil tú, ktorú 4 roky ničil až do rozkladu. Ako už bolo spomenuté vo videu, Ukrajina využíva tieto okolnosti vo svoj prospech. Robí to tým, že vytvára zóny smrti, ktorými musia prechádzať ruskí vystrašení vojaci, či už domáci alebo zahraniční, ešte predtým, než vôbec dostanú šancu zaútočiť na ukrajinské opevnenia. Bojové línie na niektorých úsekoch frontu na Ukrajine sú momentálne ďaleko od tradičných. Zóny smrti sa tiahnú až do vzdialenosti 20 km, teda približne 12,4 míle, cez desivý terén, ktorý je zamorený dronmi a obrannými prostriedkami. Do toho posiela Rusko svojich vojakov a netreba byť génius, aby človek videl, že nevyhnutné sa deje. Kým kedysi Rusko prichádzalo o 6 vojakov na každého padlého Ukrajinca, čo je už samo o sebe obrovský nepomer, teraz stráca až 25 vojakov na každú ukrajinskú stratu. Putinová temná prítomnosť na niektorých frontových úsekoch spôsobila chaos a ruskí vojaci teraz trpia pre neschopnosť svojich vodcov.
Zóny smrti spôsobili, že ruské masové mechanizované útoky takmer zanikli, uviedol Euromaidan Press v decembri. Už predtým malo Rusko problém udržať tieto útoky pre nedostatok obrnenej techniky. Zóny smrti znamenajú, že tanky a obrnené vozidlá sú takmer určite zničené ukrajinskými drónmi po strete s mínami, priekopami a dračími zubami. Rusko sa preto viac spolieha na malé mäsové útoky. Malé týmy infiltrátorov bez vybavenia či zásob ako v časi v jare majú takmer nemožnú úlohu prejsť cez tieto zóny smrti. Len niektorí získajú hlavnú cenu. Sedieť a čakať, kým ich ukrajinskí vojaci alebo drony nájdu a zabijú. Čo je presne úloha týchto dronov. V januári zomrelo približne 30 000 ruských vojakov. Ohromujúcich 35 000 bolo zlikvidovaných. Mesiac predtým všetko ukrajinskými dronmi. Ukrajina má teraz cieľ dosiahnuť 50 000 zabitých okupačných ruských vojakov každý mesiac do konca roku 2026. A úplný chaos, do ktorého Putin uvrhol svoju armádu, naznačuje, že tento cieľ sa veľmi pravdepodobne podarí dosiahnuť. Už teraz je situácia hrozná pre vojakov, ktorých Rusko núti na front. A ešte sa zhorší. Temná prítomnosť Ruska nezmizne. To zničí akúkoľvek šancu, že si Putina zapamätajú ako slávny dobyvateľ, ktorým sa tak zúfalo chce stať. Budúcnosť Ruska je pochmúrna a táto budúcnosť siaha ďaleko za hranice vojenských síl krajiny. Krajina stráca svoju identitu, keďže Putinové hrozné taktiky ničia celú generáciu ľudí, ktorých Rusko potrebuje na svoje prežitie v budúcnosti. Demografická kríza spôsobená Putinovým chaosom sa blíži. Viac sa dozviete v našom videu. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála do Military Show, kde každý deň sledujeme, ako Rusko upadá do úplného zlyhania. A ako vždy, ďakujeme za sledovanie.